tušíš, jaká měla být tvoje role? Typu, jakoby, jaký typ charakteru předvídali, že budeš ty? Ja to doteraz neviem. Že máš modrý vlasy, víš, takže ako si říká třeba, OK, tak máme tady extrovertní. Ja to doteraz neviem. Ja možno ešte, že mne prestalo moje pátranie po tomto, že aká bola moja rola, pretože viem, že každý tam svoju rolu má. Aj keď som mala možnosť to zistiť, tak som sa furt k tomu nedopátrala. A dúfam, že teraz zistím, aká bola moja rola, pretože mne samej to furt nie je jasné. A nie som si istá, či ja som splnila tú rolu, ktorá bola odo mňa tam očakávaná. Tým, že som tam nejakú časť tej súťaže bola dosť ako nenávidená ostatnými spoluhráčmi, niečo ako Kristýna Nemčková, hej. Jo. Takže neviem fakt, či som splnila tú svoju časť a dokonca si prehrávam koľkokrát spätne v hlave ten rozhovor s tým psychológom, pretože ja som docela ako bezproblémový človek. Ja proste nie som človek, ktorý drží zášť voči niekomu alebo by vyslovene ako robil dramata. Ja proste neznášam tie dramata, ja sa skôr ako snažím držať toho ako fajn, sme ľudia, poďme to vyriešiť. Takže doteraz naozaj neviem, že či som splnila to, čo oni odo mňa očakávali, alebo ako ma oni odhadli na začiatku. Myslím si, že som to niekde možno ako ich hrozne prekvapila. Ešte ako v produkcii podľa mňa mali radosť, že sa tam dialo to, čo sa tam dialo. A chceš nám říct tenhle moment, kdy ťa nenáviděli? Co sa stalo? No, to ja úplne ani neviem, ako to vzniklo, pretože to bolo tak, že vlastne nejak, ja osobne asi poviem, že jak ja to vnímam asi zo svojho pohľadu, že čo si asi o tom tak nejak ako myslím. Ja som si to tak nejak ako zhodnotila a myslela som si, že OK, že teraz príde ako baba s modrými vlasmi, hej, proste energetická. A ja som mala taký dojem z tých spoluhráčov, že oni si úplne nemysleli, že asi budem vedieť variť. Okay. Zo začiatku. Si myslím, že asi úplne ma neodhadovali na to, že budem vedieť variť. Ale potom vlastne prišli momenty, kde som sa asi začala nejak prejavovať a kde som asi začala trošku už ako ísť sama za seba viacej. A potom asi zistili, že OK, že tak asi niečo viem. A myslím si, že tam nastal nejaký taký moment, kde začali si na mňa dávať trošku pozor, že dobre, že môžem byť fakt ako drsný spoluhráč. A potom sa to tak nejak vlastne ako vyvrbilo, že si zo mňa proste začali robiť srandu typu akože, že som ako dieťa a proste, že neviem komunikovať s ľuďmi a že proste, že sa chovám ako trojročné dieťa, čo ja som úplne ako nepochopila, pretože neviem, kde proste by sa niečo také ako stalo, kde by niekto ako povedal, že sa chovám ako trojročné dieťa, pričom ako v kuchyni som proste profesionál. To proste za tým si stojím. A v osobnom živote ja som proste energická, ja si proste moc ako nedávam servítky, ja som proste živý človek, čo na srdci to na jazyku. A môžem povedať, že áno, niekedy som taká, že mala by som možno viacej premýšľať nad tým, čo poviem, ale zase som ako veľmi úprimná. Takže keď aj poviem možno niečo, čo neznie tak ako príjemne, tak to nemyslím zlé. Takže neviem, kde to úplne ako nastalo. No a tam vlastne sa stalo asi to, že proste sa so mnou nikto ako nebavil a že proste mi začali ako vyčítať niečo, že sa o nich nezaujímam a proste, že sa absolútne ako nezaujímam o to, ako oni sa cítia a majú. Čo mne prišlo ako, áno, čo mne prišlo ako zvláštne, pretože dobre, tak ja keď sa nejak zle cítim a proste tak ako nechcem proste nejakú sebalútosť od ostatných, to mne príde normálne. Proste, že teraz nejdem ako plakať niekomu na kolenku, aby ma lutoval. Hej. Príde mi to proste zvláštne. No a proste keď ja sa nejak zle cítim, alebo tak dajme tomu, ja si to predstavujem tak, že hej, konverzácia dvoch ľudí a jeden proste ako sa máš, ty povieš, mám sa zle, ten druhý povie, no ja napríklad tiež sa mám zle, vieš, a už o tom začnete komunikovať, ale ja úplne neočakávam od tých ľudí, že budú za mnou chodiť a ako sa cítiš a ako sa máš a proste s čím ti môžem pomôcť, vieš, že očakávam, že sa tak nejak ako prirodzene proste vyvrbí v tej komunikácii. O kolik sa hrálo? 2,5 miliónu. Jestli, že se hraje o 2,5 milionu, tak by mě asi upřímně, mě osobně moc nezajímalo, jak se cítí někdo, kdo... K tomu sa ešte dostanem. A tam vlastne ako keby prišlo nejak prvá vec, že ja akože sa nezaujímam o to, ako oni sa cítia, ako oni sa majú a že sa ich mám ako viacej pýtať, ako oni sa cítia a majú, hej. Čo som potom akože začala aj robiť, pretože proste som nechcela žiť v jednom baráku s ľuďmi, ktorí proste ma budú obchádzať úplne ako okruhom a ohovárať ma na zahrádke, vieš čo, takže samozrejme, že som sa začala o nich viacej zaujímať, čo na moje prekvapenie ich ako strašne potešilo, hej. Takže som v tom pokračovala, ale keď sa na to presne pozriem spätne, ako ja som v súťaži
o 2,5 miliónu korún, kde proste každý hráme sám za seba a iba jeden človek vyhrá a všetci to vieme. Aj keď sme tým, tak si v týme pomáhame, čo ja som vždycky v tom týme pomohla. Nikdy nenastala chvíľa, že by som povedala ako sorry, to si mal vedieť, proste rob si to, jak chceš. Takže potom som sa nad tým zamyslela, takže ako prečo ja by som sa ich vlastne ako mala pýtať, ako sa cítia. Napríklad tam ako, práve tam bola jedna situácia, už to boli čierne rondony a tam bola situácia vlastne taká, že vlastne... Černý rondon, jenom vysvětlíme, to už je nějaký užší finále. Pardon, čierne rondony je posledných 5 hráčov. Yes. Tedy sa vlastne z nás stáva jeden tím a dostávame čierne rondony a varíme v jednej kuchyni. A tam nastala taká situácia, že mňa sa snažili vyradiť už ako predtým v niekoľkých kolách sa ma furt niekto snažil vyraďovať, furt som bola vo vyraďovaní, furt som nevypadla. A potom na tých 5 rondonoch som zostala ja a Natália Bank vlastne v poslednom kole. 4 ľudia už čierny rondon mali a my sme hrali o ten posledný. A robili sme Wellington. Obidve sme ho ako urobili super a nakoniec prišlo to hodnotenie tak, že to mali hodnotiť vlastne tí ostatní 4 súťažiaci. A oni už ako z toho boli samozrejme zdrtení, lebo proste nechceli proste, chceli si tam dostať proste toho, koho chceli. Bolo to úplne očividné a ešte aj Radek to vlastne vtedy povedal, že keď sa išli rozhodovať, že rozhodujte sa na základe ako toho gastronomických úspechov alebo toho, jak to je pripravené, tej techniky, nie na základe ako vlastných vzťahov. Pretože bolo jasné, že proste radšej by mali napríklad Natku v týme, než mňa. Jo. No a tam vlastne nakoniec teda vypadla Natka, pretože som to mala lepšie a vlastne Siera za mnou prišla úplne ako zdrtená, pretože oni boli akože kamarátky. A prišla som mnou úplne ako zdrtená a začala mi vyčítať, že ja som jej vlastne ani ako nepoďakovala za to, že ona vyradila svoju kamarátku na miesto ako mňa a že proste ona očakávala odo mňa, aby som sa aspoň prišla opýtať proste, že ako sa cíti, keď vedela, keď som vedela, že ju to zarazilo a že ju to proste ako bolelo. No mne to proste neprišlo mi to na meste. Vieš, ako neprišlo mi na meste proste ďakovať niekomu za to, že sa rozhodol správne, alebo i sa ho pýtať, prečo sa cíti zle, keď viem, že sa cíti zle. Takže... OK, a to zní, že by sa to mělo jmenovat Therapy Kitchen. No, ako niekto to tak proste má. Ja si tie svoje pocity proste radšej držím viacej v sebe a keď mám s niekým problém, tak za ním idem a vyrozprávam si to s ním. Ale proste nemyslím si, že... Myslím si, že je tam potreba nejaká ako sebareflexia, vieš, že nie proste ako obmiňovať každého proste, že ja sa cítim takto kvôli tebe, alebo takto. Ako, povedzme si to tak, že cítiš sa tak, ako sa cítiš väčšinou kvôli sebe a aj o tebe, aké si spracuješ proste tie pocity v tej hlave, vieš. Určite. Čem byl lepší tvůj Wellington, by the way? Použila som žltko na potieranie a mala som ho teda trošku lepšie prepečený. Okay. To bol fakt malinký rozdiel. Musím teda povedať, že Natka mala o mnoho lepšiu prílohu, keďže ja som bola v docela časovom prese a som išla úplne ako, ne že na istotu, ale na klasiku, pretože ja ako rada experimentujem, ale ne keď mi horí pod zadkom. Takže som išla fakt ako na klasiku, Wellington špenát na šalotke, nejaký ako čierny koreň a nejaké huby a ona mala nádherný ako hubový šalát, fakt, že veľmi rada by som ho ochutnala. Takže naozaj ten rozdiel bol proste maličký. Jo. Poslední otázka k Hell's Kitchen. Tam byl. Jo. A není to, je to možná bude znít trošku jako bulvárně, ale prostě tam byl ten zvláštní pán, co furt měl to svoje oslovení k té Přátelé kamarádi. Kuba. Jo, inak toto je asi jedna z najčastejších otázok o Hell's Kitchen, ktoré dostávam. Sorry, ja som tak videl 2 díly a říkám si, to prdele, kto to je? Každý sa na neho pýta. Kuba to je vlastne jeden zvláštny človek. Ja som s ním nemala nejaké zlé vzťahy, ja som práve s ním mala dobré vzťahy. Ja si myslím, že je to takový unikát proste. Naozaj, že sú ľudia a on je proste ten unikát, ktorý proste má nejaký svoj spôsob vyjadrovania života, lifestylu a nemyslím si, že je na tom asi niečo zlé. Určite to je vtipné. Ja sama sa koľkokrát proste zasmejem na niektorých proste jeho hláškach a videách. A on proste taký je. On to tak proste má, že on taký je.
A na tom, ako tam není žiadna rola, nič, on prostě naozaj tak je. Jo, já nemyslím to nějak jako negativně, ale jako že říkal jsem si, že to je vlastně... je to naozaj jako doslova bizár, dajme tomu, protože fakt ty jeho hlášky prostě to je neskutečně jako hoď Milano, přátelé, kamarádi, a nebo něco jako, že nebudu foukat šéfovi pod pytlík a prostě jako, jakože prostě člověk se zasměje. Jo.